Ležíme na podložke, panva je v neutrále, tiež drieková, hrudná aj krčná chrbtica. Nohy máme pokrčené v kolenách, chodidlá sú postavené na podložke, na šírku panvy smerujú paralelne, kolená tiež smerujú paralelne. Ruky máme položené dlaňami nadol, lopatky aj plecia sú v neutrále. Pocitovo uvoľníme lopatky aj plecia do podložky. Počas celého cvičenia budeme pomaly, hlboko dýchať nosom. Nádych nosom, aj výdych nosom. Položíme teraz ruky dlaňami na rozhranie dolných rebier a hornej časti brúška. Pri nádychu cítime, ako sa rebrá dvíhajú dohora do strán, pri výdychu klesajú nadol a k sebe. Pri hlbokom nádychu nosom idú rebrá dohora do strán. Pri hlbokom pomalom výdychu rebrá klesajú nadol a k sebe. A dýchame každý v rytme svojho dychu, pomaly a hlboko. A pri hlbokom nádychu cítime, ako sa rebrá dvíhajú dohora a do strán. A pri pomalom hlbokom výdychu zase klesajú nadol a k sebe. Dýchame každý v rytme svojho dychu. Robíme pomalé, hlboké nádychy nosom a pomalé, hlboké výdychy nosom. A s ďalším nádychom natiahneme pravú nohu, ľavú ruku. Panva aj chrbtica zostávajú pritom v neutrále. S výdychom vrátime nohu aj ruku naspäť a s ďalším nádychom natiahneme ľavú nohu, pravú ruku. A s výdychom vrátime ruku aj nohu naspäť. A s ďalším nádychom natiahneme pravú nohu, ľavú ruku. Panva aj chrbtica zostávajú pritom v neutrále. S výdychom vrátime nohu aj ruku naspäť. A s ďalším nádychom natiahneme pravú ruku, ľavú nohu. Panva aj chrbtica zostávajú v neutrále. A s výdychom vrátime nohu aj ruku naspäť. A s ďalším pomalým, hlbokým nádychom natiahneme pravú nohu, ľavú ruku. Panva aj chrbtica sú stále v neutrále. A s výdychom nohu aj ruku vrátime naspäť. A s ďalším nádychom natiahneme pravú ruku, ľavú nohu. Panva aj chrbtica zostávajú v neutrále. A s pomalým, hlbokým výdychom vrátime ruku aj nohu naspäť. A teraz pomalý, hlboký nádych nosom. A s výdychom vystrieme ruky pred sebou smerom k stropu. A s ďalším nádychom krúžime zápestím do jednej strany. A s výdychom pokračujeme v krúžení zápestiami. A s ďalším nádychom teraz krúžime zápestiami do opačnej strany. A s výdychom pokračujeme v krúžení v zápestiach. A s nádychom pritiahneme ľavú nohu smerom k hrudníku, chytíme ju pod kolenom, panva aj chrbtica zostávajú v neutrále. A pomaly,
hlboko dýchame. Nádychy nosom, aj výdychy nosom. Hlboký nádych. A s ďalším výdychom vystrieme nohu s dopnutou špičkou smerom k stropu a s nádychom, ako keby sme chceli zatlačiť chodidlo do stropu. A s výdychom dopneme špičku. S nádychom zase zatlačíme chodidlo do stropu. Panva aj chrbtica sú stále v neutrále. S výdychom dopneme špičku. Panva aj chrbtica sú naďalej v neutrále. A s nádychom zase zatlačíme chodidlo v predstave do stropu. A s výdychom vrátime nohu naspäť na podložku. A s ďalším nádychom pritiahneme koleno druhej nohy k hrudníku. A pomaly hlboko dýchame. Pritom stále zostáva panva, aj celá chrbtica v neutrále a my dýchame pomaly hlboko nosom. Nádych nosom. A s ďalším výdychom vystrieme nohu s dopnutou špičkou dohora. A s nádychom zatlačíme chodidlo do stropu a s výdychom dopneme chodidlo. Panva aj celá chrbtica zostávajú v neutrále. Nádych zatlačíme chodidlo do stropu. Výdych dopneme špičku. Panva aj chrbtica stále v neutrále. Nádych zatlačíme chodidlo do stropu. A s výdychom položíme chodidlo naspäť na podložku. Dlane sú tiež na podložke. Pomalý hlboký nádych nosom a pomalý hlboký výdych nosom. A s ďalším nádychom a výdychom sa prevrátime na bok, odtlačíme od podložky a prejdeme do tureckého sedu. Ruky položíme na stehná. Hlboko pomaly dýchame. Nádychy nosom, aj výdychy nosom. A pritom stále máme panvu v neutrále a tiež celú chrbticu, driekovú, hrudnú, aj krčnú chrbticu. Lopatky sú tiež v neutrále a tiež plecia, ktoré sa jemne ťahajú smerom do strán. A ďalej pomaly, hlboko dýchame a začneme teraz robiť krúžky plecami smerom dozadu. Veľké, pomalé krúžky v pleciach smerom dozadu. Panva aj chrbtica pritom zostávajú naďalej v neutrále. A po celý čas, ako krúžime plecami, pomaly, hlboko dýchame nosom. Naďalej krúžime veľké krúžky v pleciach smerom dozadu, s panvou v neutrále, aj s chrbticou celý čas v neutrále. Zastaneme, hlboký nádych nosom a s výdychom spojíme ruky pred hrudníkom v pozdrave. S nádychom zatlačíme dlane do seba a s výdychom potiahneme lakte aj plecia smerom do strán. Nádych zatlačíme dlane. Výdych uvoľníme lakte aj plecia pocitovo do strán. Nádych zatlačíme dlane do seba. Panva aj chrbtica stále v neutrále. S výdychom potiahneme plecia aj lakte do strán. Nádych zatlačíme dlane do seba.
Pánva aj chrbtica v neutrále a s výdychom položíme ruky dlaňami na podložku za seba. Nádych, pomalý, hlboký nosom a s výdychom postavíme chodidlá na podložku. A s ďalším nádychom zatlačíme dlane do podložky, lopatky k sebe, hrudný záklon. S výdychom vrátime hrudnú chrbticu do neutrálu. Nádych, zatlačíme dlane, hrudný záklon. Drieková aj krčná chrbtica zostávajú v neutrále. S výdychom uvoľníme, vrátime do neutrálu. Nádych, zatlačíme dlane, hrudný záklon. Pánva, drieková a krčná chrbtica v neutrále. S výdychom uvoľníme. Hrudnú chrbticu dáme tiež do neutrálu. A ďalší nádych už bude bez záklonu a s výdychom prejdeme do tureckého sedu, ruky položíme dlaňami na stehná a zase budeme pomaly, hlboko dýchať nosom, nádych nosom, aj výdych nosom. A po celý čas je pánva v neutrále a tiež drieková, hrudná, aj krčná chrbtica. Lopatky sú tiež v neutrále, aj plecia, ktoré sa ťahajú jemne smerom do strán. Laktíky ťaháme jemne k telu. A stále dýchame pomaly a hlboko nosom. A začneme teraz robiť malé krúžky smerom dozadu v lopatkách. Tak ako sme krúžili v pleciach, tak skúsime teraz pocitovo sa preniesť na úroveň lopatiek a robiť tieto krúžky smerom dozadu lopatkami. Pritom stále pomaly, hlboko dýchame. Nádych nosom, aj výdych nosom a krúžime v lopatkách smerom dozadu. Pánva, aj celá chrbtica naďalej zostávajú v neutrále. Zastaneme, hlboký nádych a s výdychom spojíme ruky nad hlavou v striežke. Nádych, zatlačíme prsty do seba. A s výdychom uvoľníme laktíky aj plecia smerom do strán. A s nádychom zase zatlačíme prsty, cítime ťah medzi lopatkami. A s výdychom uvoľníme lakte aj plecia smerom do strán. A s ďalším nádychom zase zatlačíme prsty do seba. Pánva aj celá chrbtica zostávajú v neutrále. S výdychom potiahneme laktíky aj plecia do strán. A s nádychom zase zatlačíme prsty smerom do seba. A s výdychom postavíme ruky dlaňami na podložku za seba. Nádych nosom. A s výdychom postavíme nohy na chodidlá. A s ďalším nádychom zatlačíme dlane do podložky, hrudný záklon. A s výdychom uvoľníme, vrátime hrudník do neutrálu. Nádych, zatlačíme dlane do podložky, hrudný záklon. Drieková aj krčná chrbtica zostávajú v neutrále. S výdychom uvoľníme. Nádych. Zatlačíme dlane do podložky, hrudný záklon, lopatky k sebe a s výdychom uvoľníme hrudník do neutrálu a ďalší nádych už bez záklonu a s výdychom prejdeme do pozície na štyroch, pozícia mačka. Skontrolujeme si, či máme zápestia, lakťa, plecia v jednej línii, kolmeň na podložku a tiež, či sú bedrové kĺby, kolmo nad kolenami. Dáme pozor, aby bola pánva v neutrále, ako aj drieková, hrudná a krčná chrbtica.
Opierame sa o celé dlane rovnomerne. A s ďalším nádychom zatlačíme dlane a predkolenia do podložky a s výdychom vystrieme a dopneme pravú nohu a ľavú ruku. A s nádychom, ako keby sme chceli zatlačiť dlaň a chodidlo do steny pred nami a za nami. S výdychom zase dopneme. A s nádychom zatlačíme dlaň a chodidlo. A s výdychom dopneme panvaj chrbtica v neutrále. S nádychom zatlačíme dlaň chodidlo do steny pred a za nami. A s výdychom vrátime nohu aj ruku do pozície mačka. A s ďalším nádychom zatlačíme dlane pred kolenia a s výdychom dopneme ľavú nohu a pravú ruku. A s nádychom zatlačíme dlaň a chodidlo do steny pred a za nami. S výdychom zase dopneme. A s ďalším nádychom zase zatlačíme dlaň chodidlo do steny. S výdychom dopneme panvaj chrbtica stále v neutrále. A s nádychom zatlačíme dlaň a chodidlo. A s výdychom vrátime ruku aj nohu naspäť na podložku do pozície mačka. S nádychom zatlačíme dlane a predkolenia a s výdychom sa dvihneme do stoja na kolenách, dlane spojené nad hlavou. S nádychom zatlačíme dlane lopatky k sebe, hrudný záklon. S výdychom vrátime do neutrálu. Nádych, zatlačíme dlane lopatky k sebe, hrudný záklon. Výdych, uvoľníme hrudník do neutrálu. S ďalším nádychom zase zatlačíme dlane lopatky k sebe a s výdychom uvoľníme hrudník do neutrálu. A ďalší nádych už bez hrudného záklonu a s výdychom vykročíme do klačiaceho bojovníka. Nemusí byť veľké vykročenie, ale koleno treba mať nad pätou. Nádych, zatlačíme dlane, hrudný záklon a s výdychom sa vyvesíme cez stojnú nohu. A s nádychom sa zase dvihneme, ruky dohora, hrudný záklon. Výdych, vyvesíme sa cez stojnú nohu. A s ďalším nádychom zase dvihneme ruky nad hlavu, lopatky k sebe, zatlačíme dlane. A s výdychom sa uvoľníme a vyvesíme cez stojnú nohu. A s ďalším nádychom ruky nad hlavu. A na ďalší výdych len prejdeme do stoja na kolenách. S nádychom zatlačíme dlane do seba a s výdychom prejdeme do pozície mačka. S nádychom zatlačíme dlane do podložky a s výdychom preklopíme chodidlá na špičky. Nádych, otlačíme sa dlaňami a špičkami, kolená sú nad podložkou. A voľne, hlboko, pomaly dýchame. Stále máme pritom neutrál v panve, aj v celej chrbtici. Nádych, držíme pozíciu, kolená nad podložkou. S výdychom položíme kolená a preklopíme chodidlá na priehlavky. S nádychom zatlačíme dlane do podložky. A s výdychom sa dvihneme do pozície na kolenách. S nádychom zatlačíme dlane lopatky k sebe, hrudný záklon. Výdych, uvoľníme neutrál v hrudníku. Nádych, zatlačíme dlane lopatky k sebe, hrudný záklon. S výdychom uvoľníme hrudná chrbtica naspäť do neutrálu. Nádych, zatlačíme dlane lopatky k sebe, hrudný záklon. Výdych, uvoľníme hrudník do neutrálu. Nádych, zatlačíme dlane a s výdychom vykročíme do klačiaceho bojovníka. Netreba veľké vykročenie, koleno je nad pätou. Nádych, zatlačíme dlane do seba, hrudný záklon. A
a s výdychom sa vyvesíme cez stojnú nohu a s nádychom sa zase dvihneme ruky nad hlavou, hrudný záklon a s výdychom sa vyvesíme cez stojnú nohu a s nádychom ruky nad hlavu zatlačíme dlane, hrudný záklon a s výdychom sa vyvesíme cez stojnú nohu a s ďalším nádychom spojíme ruky nad hlavou a na ďalší výdych prejdeme do stoja na kolenách. S nádychom zatlačíme dlane a s výdychom prejdeme do pozície mačka. S nádychom zatlačíme dlane pred kolenia a s výdychom sa otvoríme do strany, ruka smerom k stropu. S nádychom zatlačíme dlane, chodidlo pred kolenie. S výdychom dopneme ruku. S nádychom zatlačíme dlane, chodidlo pred kolenie a s výdychom uvoľníme, dopneme ruku. S nádychom zatlačíme dlane, chodidlo pred kolenie a s výdychom sa vrátime do pozície mačka. A s ďalším nádychom zatlačíme dlane pred kolenia a s výdychom sa otvoríme do strany. S nádychom zatlačíme dlane, chodidlo pred kolenie, s výdychom uvoľníme, dopneme ruku. S nádychom zatlačíme dlane, chodidlo pred kolenie, s výdychom uvoľníme, dopneme ruku. A s ďalším nádychom zase zatlačíme dlane, chodidlo pred kolenie a s výdychom sa vrátime naspäť do pozície mačka. S nádychom zatlačíme dlane a s výdychom klesneme na predlaktia do pozície dieťa. A v tejto pozícii pomaly hlboko dýchame. Lopatky stále jemne ťaháme k sebe a plecia stále jemne ťaháme od seba. A pri pomalom hlbokom dýchaní cítime, ako sa stále viac a viac uvoľňujeme do tejto pozície. A pri každom pomalom hlbokom výdychu môžeme cítiť, ako klesáme v pozícii nižšie a nižšie. A viac sa uvoľňujeme a hlava klesá postupne nižšie a nižšie k podložke a nakoniec môžeme cítiť, ako nám pri tom uvoľnení hlava postupne klesne až úplne nadol na podložku.